Vladimír Dedeček sa narodil 26. mája 1929 v Turčianskom Svetom Martine. Študoval na Fakulte architektúry Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave spolu s Ferdinandom Končekom, Ilion Skočkom či Ľubomírom Titlom, s ktorými patrí medzi najvýznamnejších slovenských architektov druhej polovice 20. storočia. Od roku 1968 pôsobil v bratislavskom stavoprojekte, kde bol v 70. a 80. rokoch minulého storočia vedúcim ateliéru. Na začiatku sa špecializoval na školské budovy, kde v spolupráci s Rudolfom Miňovským vytvoril netradičné usporiadanie, ako napríklad druh pavilónov škôl v Bratislave koncom 50. rokov 20. storočia. Výstavba školy sa už od konca 50. rokov pripravovala na území bývalého letiska na ľavom brehu Nitry. Architekti tak na voľnom rovinatom území postavili pavilónový systém zástavby s prepojením so zeleňou. Komplex univerzity, realizovaný v rokoch 1961 až 1966, patrí medzi najlepšie diela svojej doby na Slovensku. O výstavbe Mlynskej doliny sa začalo hovoriť už začiatkom 60. rokov s ideou vybudovať univerzitný komplex kampusového typu. Vladimír Dedeček plánoval internátne mestečko s výškovými budovami obklopenými átriovými domčekmi do tvaru srdca, medzi ktorými sa malo nachádzať internátne námestie a park. Výstavba, ktorá začala v roku 1966, však ledva z polovice naplnila svoj pôvodný architektonický zámer. Slovenská národná galéria získala svoje sídlo v objekte bývalých vodných kasární v Bratislave, ktorých južné krídlo bolo kvôli rozšíreniu Dunajskej promenády zbúrané v roku 1940 až 1941. V roku 1962 Vladimír Dedeček vytvoril na zakázku prvé skice dostavby areálu bývalých kasární, na základe ktorých prebiehala realizácia prístavby v rokoch 1969 až 1979. Krajská politická škola v Modrej harmónii vznikla v 70. rokoch ako viacúčelové centrum so školskými priestormi, ubytovaním a priestormi pre športové a kultúrno-spoločenské aktivity. V projekte Dedeček uplatnil svoje pracovné metódy známe ako saláma a domino. Trezor dokumentov slovenskej histórie vznikol v roku 1983 v Bratislave. Architekt uchopil projekt Slovenského národného archívu ako depozitár, štyri vertikály obopnuté prstencom. Budova je obložená chorvátskym pieskovcom a vďaka sklomozajke má aj jeho typický farebný kontrast bielej a červenej. V pôvodnom architektonickom projekte výstaviska sa plánovalo, že Incheba sa stane základom nového centra mesta. Jeho dnešná podoba z roku 1989 je však len fragmentom z pôvodne navrhovaného celku, avšak rukopis architekta Vladimíra Dedečka tu zostal prítomný. Posledná Dedečková realizácia rozsiahleho komplexu bola trojtraktová budova Najvyššieho súdu Slovenskej republiky s vnútorným átriom, postavená v rokoch 1984 až 1991. Vladimír Dedeček zomrel 29. apríla 2020 vo veku 90 rokov.